Vážené posluchačstvo, dobrý den. Vítám vás u 6. dílu Real Lovecastu. Jehož hostem je Martin Eremiáš, a.k.a. rapper El Beast. Ahoj, Maťo. Čau. Mohl by se nám v krátkosti představit? A takto, robím hudbu, áno, volám sa Martin, a.k.a. El Beast, robím hudbu cca 6 rokov a asi tak. A milujem nadávky, je to moje druhé hobby, zdokonalujem sa v tom a pozerám všelijaké tutoriály, všelijaké dokumenty, všeličo, proste vzdelávam sa v tých nadávkach fakt a tak, hej, to som ja. Čau. No, ty nadávky, to jde i z tvé tvorbě docela poznat. I vlastně z té teďka novinky, která se nazývá Něsom, vydal si na to klip před pár dny. Můžeš ho nám nějak popsat, jak vznikal, kde vznikla ta inspirace? Zlietajúce motorky, lebo moja kamarátka ľudská mi vravila tento nápad, že by chcela lietať na motorke. A na našu napadlo, že chcel by som točiť klip, že by to tam bolo super, keby to tam je. No a potom ma napadli zombíci, krv, smrť a nadávky. Tak sa to pospájalo. Spísal som scenár, ľudská mi potom vravela ešte, že počuje, ale mohol by si spraviť storyboard, čo je vlastne spísanie si nejakých bodov a nejaké vizuálne vecičky na papieri, že ak by to asi tak mohlo vyzerať, pretože nielen pre mňa, ale samozrejme aj pre ľudí, ktorí so mnou vtedy vlastne spolupracovali, či už Jiži alebo ostatní z komparzu, aby vedeli, že čo tam teda sa bude diať a čo majú vlastne v tom klipe teda robiť, tak vlastne áno. Musel som teda spraviť ešte storyboard. Prekonzultovali sme si to potom nejako spolu, začalo sa točiť, väčšinu scén sme stihli za jeden deň, čo je super. Potom vlastne sa dočukli v iný deň len vlastne green screen a scény v aute. No a máme z toho celkom peknúčký klipíček, takže som za to veľmi rád a kľudne to ešte nevidel, nech sa ide pozrieť na môj YouTube alebo nech čekuje môj Insta elbeast 000 píčo. Takže tak. No, já ten klip můžu jednoznačně doporučit. Viděl jsem ho, je to docela nabité, odehrává se to vlastně v prostorech Káznice. Dá se říct, že to je tvůj největší audiovizuální projekt? Určite, keďže predtým som nejaké projekty už mal, síce nie s nimi, čo je škoda, lebo sme sa predtým nepoznali, ale robil som to s inými ľuďmi, čo nehovorím, že vlastne tá spolupráca neprebiehala v pohode, ale nebolo to na takomto leveli, keďže Káznica je strašné pekné miesto a na klip je to ako stvorené. Ďalšia vec, tým, že vlastne tento priestor, v ktorom teraz sedíme, vznikol vďaka ľudské a tak vlastne sú tu všelijaké prostriedky a priestory a ľudia, vďaka ktorým sa takéto veci dajú robiť na takom leveli, ako je napríklad tento klip. Ty jsi zmiňoval, že tam jsou zombíci, že tam je krev. Proč zrovna taková volba? Lebo moja hlava je zvrátená a som rád, že je zvrátená. Preto. Ty jsi říkal, že v minulosti teda už vznikaly nějaké jiné projekty, dokonce, že se pokoušel i o nějaké jiné videoklipy, tak se pojďme dostat do té minulosti, kdy jsi řekl, že budeš rapper. Takto. Ja som vlastne vyrastal v domove, ale takto nebudem teraz preberať. Len bol jeden krásny, teplý deníček a mne a kamošovi Ríšovi sa nechcel ísť von, pretože bolo, ako hovorím, krásny, teplý deníček. No a nudili sme sa, sedeli sme v izbe a Čáva napadlo, že počúvate, že hýbajme si písať texty, poďme sa nahrávať a tak. A hovorím, že jebe, že ja to neviem, že ja som to v živote nerobil, písanie textov, hovorím, hej. A nič, začali sme teda písať, potom sme sa nahrali a Ríčo kričal na celú izbu, lebo repoval teda, vychovateľka prišla, že má byť tichšie, lebo deti chcú spať a nepovedal, nech drží piču, nech ide proste preč. A tak, potom mi povedal, že som dobrý, že by som s tým mohol ísť na YouTube a tak.
No a som si uveril. A v tom období ma štvalo veľa ľudí, či už zo školy, či už z toho domova. Tak som začal písať texty a vylieval som si srdce cez texty na konkrétnych ľudí. No a tým, že vlastne hudbu počúvam už dlho, ako čo sa týka rapu, tak som si povedal, že prečo nie? Keď to môžu robiť ostatní, s tým, že vlastne som videl, že tá nová vlna tých raperov tiež pribúdala a taká new school éra už to bola, tak som si povedal, že by som to mohol kľudne robiť aj ja, s tým, že vlastne ma to fakt začalo baviť, hlavne to písanie textov. Takže tak. No a v 18, keď som vyšiel z toho domova, tak som navštívil prvýkrát štúdio. Nahral som tam prvý track a odtedy nahrávam a nahrávam. Předpokládám teda, že to byly velmi amatérské nahrávky v tom domově. Jak se to pak posunulo a jaký byl pocit, když jsi přišel do toho studia? Dost nervózní, protože přece jenom asi je to trošku jiné prostředí. Ono nie, že nervózny, len skôr tým, že vlastne v štúdiu som v živote nestal, nevidel som vlastne, aký tam bude prístup od toho producenta, nevedel som, jak to prebieha, nevedel som nič, tak som bol taký, jak to povedať, taký, že som tam stal s takou stiahnutou ričkou, lebo som nevedel proste, že čo. No ale nič, kúpil som si od toho Chava Beat, spísal som na to vec, a o nejaký čas som za ním zase prišiel, začal sa nahrávať. Len ja proste som prvýkrát vlastne písal na beat, s tým, že idem nahrávať track, takže vlastne áno, bola tá tam nervozita s tým, preto, lebo ja som si vlastne ten rap, alebo ten text vlastne, keď som to, predtým ako som to šiel nahrávať, rapoval len pre seba, ako keby. Za tým Majko to bolo úplne niečo iné, pretože artikulácia a tam sa vlastne ukazuje to, že jak to teda píšeš, lebo keď si to napíšeš na hovno, tak to potom tak vlastne aj na hovno zarepuješ. No, neviem tu vysvetľovať tie technické veci, len proste 25 000 krát som opakoval tú istú jednu vetu, pretože za prvé som sa nevedel buď trafiť do bytu, alebo som sa zakoktal, takže hej, bol som nervózny len kvôli tomuto, lebo ma to sralo, že som to napísal na hovno. Ale hej. A jak dlouho si teda nakonec nahrával ten svůj první track studiový? Ja neviem, dlho. Ono väčšinou sa nahráva hočku, ale ja som to nahrával dlho. Nepamätám si, nebudem klamať, lebo si nepamätám na dlho. Ty si vlastně říkal, ještě se vrátíme k tomu úplnému začátku, když jsi začal psát a tvořit, že si nějakým způsobem reflektoval svou frustraci asi vůči okolí, vůči společnosti a něčemu dalšímu. Jak se to vyvinulo dneska? Můžeš říct, že už je to v něčem jiné ta tvorba, nebo? Určite je to niečo iné. Sice áno, stále sú tam nadávky, ale aj ten hnev, aj to všetko, len už sa viac zameriavam na tú flow, ako keby, na tú techniku, na to frázovanie, na to, aby tie tracky nezneli stejne a na to, aby to bolo viac počúvateľnejšie. S tým, že stále to vzdelanie, ktoré tam do toho textu chcem dať, je na prvom mieste. Pre mňa je ten obsah proste furt na prvom mieste, či už počúvam hudbu alebo urobím, pretože to by som si do toho bytu mohol len hmkať alebo tam dávať len nejaké feelingy, nejaké spevy. Takže hej, a snažím sa kúsok kľudniť už, čo sa týka hnevu, pretože už sa mám relatívne lepšie, jak keď som začínal, alebo keď som teda nahrával prvý track, pretože repujem, jak to hovoria veľkí reperi, repujem to, čo žijem, takže už nemám vlastne byť nejak extra, nemám byť vlastne, nie že prečo byť nasatý, ale už tam není taký oheň, ako keby jak na tom začiatku proste, už to není také, pretože mám sa už lepšie proste, takže sa snažím kúsok kľudiť v tom rape. Vlastně v rámci toho tvůrčího procesu mám pocit, že teda hodně se snažíš vyjádřit sebe. Je tam i nějakým způsobem teda nějaká linka, kdyby si chtěl reflektovat své okolí, společnost, nebo tě to při té tvorbě tolik nezajímá?
Akože teraz, alebo... No, myslím si teď, protože co si říkal na začátku, tak to bylo Ono, ja spíše... už som miliónkrát povedal v tej tvorbe, čo si o kom a o čom proste presne myslím, takže opakovaný vtip už není vtip a mňa to už tiež začína pomaličky štvať, že už vlastne niekedy som mal pocit pred pol rokom, že už vlastne nemám čo povedať a dal som si takú menšiu stopku s tým, že vlastne som si nejaké tracky aj vymazal, pretože neviem, mal som pocit, že si hryziem chvost, že už je tu taký ako keby cyklus, že sa točí v kruhu a mal som pocit buď sa na to vysrať, alebo začať proste nejakým štýlom od znova. Aj čo sa týka tých tém, aj čo sa týka toho všetkého. Je pravda, že odtedy, ak som vydal tie nové tracky, tak tematicky sú podobné, ale príde mi, že sú menej nasrtejšie. Možno nie, možno hej, neviem. Ale hovorím to, jak to cítim ja. Takže hej. A není to škoda, že jsi to vymazal, nebo ještě to třeba později Nie je litovat? to škoda podľa mňa. Pretože neviem, akože v tej dobe, keď som to teda vydával, tie tracky predtým, tak zaujímalo to strašne málo ľudí. Nehovorím, že teraz moja hudba zaujíma viacero ľudí, ale proste som to tak cítil, no, tak asi to úplne škoda není. Pre mňa, nehovorím pro okolie, pre mňa to škoda není, takže... Chápu. Když říkáš, že vlastně to zajímalo málo lidí, tak jaká byla ta reakce nějakého okolí na ty tvoje první nahrávky, na první věci, co jsi vydal? Protože samozřejmě, že jsi asi chtěl nějakým způsobem propagovat. Byla tam vůbec nějaká Keď reakce? som nahral prvú vec, tak som to ukazoval kamošom a boli nadšení, že som nie z tej, ako to povedať, nie z toho tracku, že je to dobré, ale z toho, že som niečo nahral. Oni boli nadšení z toho, že som nahral nejaký track, pretože v domove sme vždy proste nejaké freestyly dávali a každý proste, no nie každý, ale každý druhý proste sa videl v tom, že by mohol byť rapper a tak. A keď som za nimi teda došiel, že chlapci, že nahral som track, tak boli z toho úplne v piči, že čo ti jebe, že ty si nahral track, že koko, že dobré. Ale že potom povedali aj, že nejaké tie chybičky, vychytali tam nejaké veci, že toto by si mohol na budúce spraviť lepšie. A že boli radi. A málo kedy sa stretávam s tým, aj teraz, aj predtým, aj neviem kedy, že by mi niekto povedal, že bracho, to ti jebe, to čo je? Že to je na piči, že to zabal. Ako málo kedy sa s tým stretávam, ani si nepamätám, kedy mi to niekto naposledy povedal. Buď mi to niekto nechce povedať na rovinu, ale ja si to zistím. Alebo proste je to asi fakt dobré. Takže tie reakcie od tých ľudí sú pozitívne a som za to rád. A stalo se ti, že bys potkal někoho, koho jsi třeba předtím nepotkal, nebo znal jenom tak okrajově, že by poslouchal tvoje věci, že by si tě nějakým způsobem našel, jestli došlo k takové reakci, ať už na Slovensku úplně v těch počátcích, nebo jo? Jo. A jaký to je pocit, když už takhle někdo přijde a řekne, ty, já tě poslouchám a je to super, fakt se mi to líbilo. Jak to na tebe působí? Je to právě inspirace pokračovat dál? Jo, asi hej. Ako je to dobrý pocit a dajme tomu, že to je inšpirácia pokračovať ďalej, ale mojou najväčšou inšpiráciou, alebo mojím najväčším hnacím motorom, ja neviem vlastne, že čo to je. Ja to proste len baví. Ja sa nepozerám na to tým štýlom, že mojím hnacím motorom sú peniaze alebo sláva, alebo mojím hnacím motorom sú proste ľudia, ktorí to... Ja viem, že to teraz nie je hnusne a ja som rád, keď sa to ľuďom páči. Ja to vlastne aj kvôli tomu robím, ne? Ale hovorím, že je to hnací motor, ale nie je to hlavný hnací motor. Hlavný hnací motor ani neviem. Ja proste som mal veľakrát ťažké chvíle a mal som chuť to viackrát zabaliť a ja kvôli tomu žijem. Kvôli tomu, že vlastne tú hudbu môžem robiť, alebo že ju robím, alebo že ju chcem robiť. Ten samotný proces je môj hnací motor. Hnací motor. Piče, som sa zakoktal. No. Rozumím, takže to je spíš ta vnitřní inspirace nějakým způsobem, to, co tebe tlačí se pořád někde posouvat. Pojďme se posunout spíše k té vnější inspiraci. To znamená, co jsi poslouchal, jestli se inspiroval spíše v nějaké slovenské, české scéně, nebo si se díval více do světa. Co jsi poslouchal na začátku, ať už na Slovensku, co posloucháš dnes? Ja si pamätám prvý
rapový klip, ktorý som videl, alebo prvý rap, ktorý som počul, bol 50 Centa. Mhm. A... Co to byl za track? Vidíš, že aj nepamätám. To bolo strašne dávno. Ako hovorím, jak 40-ročný kokot, ale ja som to počul, keď som mal 6, takže... Jasně, ale rozumíme teda nějaký ten New York. Many Man sa mi zdá, že to bol, no. Many Man, jasně, takže nějaký New York, takový ten přelom toho století, tenhle ten styl, pokračoval s tom dál, nebo si hledal nějaké další umělce, kteří by tě víc zaujali? Tak ako v Amerike proste, čo sa týka, tak určite Wu-Tang a NWA a APMD a všeličo proste, fakt, čo sa týka old school, tak to mám napočúvané. Čo sa týka tej new school, tak je ich veľa. Je ich strašne veľa. Čo sa týka slovenskej scény, tak najvýraznejšie mená určite Separ, Rytmus. Na východe ma baví celkom jeden taký typek, volá sa Diziu. A na ňom ma strašne začalo baviť to, keď som ho prvýkrát počul, tak si hovorím, že konečne niekto to dáva surovo do huby, ktorý to proste sa s tým nesere. Pretože jeho texty boli fakt také, že som sa v tom našiel, že proste to bolo surové, že to bolo konečne vulgárnejšie, ako by to malo byť a že sa s tým nesral. Akože Bari, že robím si z teba piču, alebo že skáp, alebo že tvoj foter je mŕtka, ako ne, takéto veci tam nedával, ale taký štýl proste, no, baví ma to. A z českej scény je taký napríklad dobrý aj MC Gay, že má takéto podobné veci, alebo mal, alebo teraz neviem. A Michailov, Daniel Vardan, k Danielovi Vardanovi nehovorím to Peto, lebo sa s tým chcem chlúbiť, ale k Danielovi Vardanovi som tam zvyknem chodievať nahrávač a je to celkom super štúdio. No a tak, proste, čo sa týka tohto, tak hej, no. Vlastně na základě toho, co jsi vyjmenoval, tak na mě to působí, že asi tě nejvíc baví takový rap z ulice, řekněme, to, že si lidi prochází nějakými obtížemi, nějakými struggles a než spíše takové to repování o slávě, nebo... Baví ma aj to repovanie o sláve. Baví ma to, pretože ten vibe z tej hudby je príjemný. Príjemnejší, jak to, že nevieš, čo som si zažil a ulica, odbachol som ti mater a takéto. Je to super, ale čo sa týka toho repovania o slave, alebo tie egotripy, ten vibe z toho je príjemnejší. A co teda upřednostňuješ, flow nebo text? Oboje. Ja si myslím, že je to proste v ruke, keď je dobrý text, ale na piču flow, tak si povieš, no však dobre, že to som si mohol prečítať. Keď je na piču, keď to je naopak, tak je to také, že ako dobré, ale hovorím, že toto si mohol len proste spievať alebo hamkať proste, že si sa mohol vysrať na text asi. Musí to podľa mňa byť v ruke, že musí to byť oboje. Keď to je oboje, tak je to podľa mňa aj hit celkom. Rozumím. Já jsem si všiml, kromě teda toho Něsom, tak jsi vydal, nevím, 2-3 měsíce zpátky ještě track Nasrať. Mm-hmm. To jsem zaregistroval, ten je právě dost nadávkový a je takový přísný. Ale zároveň teda je to trošku jiný styl, než to, co jsem od tebe poslouchal, už jenom v tom, že se tam hodně vlastně mixujou nějaké instrumentální prvky. Mě to tak zaujalo, to je taková kombinace trošku Limp Bizkit a no, je to štýl Rage Against the Machine, lebo Type Beat je vlastne presne úplne od nich. Ja mám strašne rád aj metal, nu metal, black metal, death metal, thrash metal, všeličo metal, proste hovno metal, neviem všetko proste, lebo odtedy, ak počúvam vlastne rap, tak odtedy počúvam metal. Dobre, všetky skupiny metalové, lebo nie všetky ma bavia, alebo nie všetky som počul, ale Slipknotiaci sú proste best. Takisto jak Linkin Park, takisto jak proste tieto veci, ktoré som teraz vymenoval ako ten Limp Bizkit alebo Rage Against the Machine. Z českej scény Kabát nebudem hovoriť, lebo sorry, no tak to asi nič. Ale na škole základnej som mal 2 spolužiakov, ktorí sa držia doteraz heslom za Boha, za národ. A počúvali dosť často Orlíka a tak. A Krátky proces.
A ja viem, že sú to proste veci, ktoré by si normálne asi nemal počúvať, lebo, Rozumíme. ale mňa to bavilo. Sorry, ale čo sa týka krátkeho procesu, tak mňa to bavilo. A presne vlastne ja som si vypožičal refrén Na prach, čo s nimi, na prach, no proste hej. Tak vlastne, mne sa ten refrén strašne páčil, tak som si to vlastne zobral do Nasrať. A je to super. Takže tak. A nahrával som to presne tu v tomto štúdiu. Čo je tiež super. Vlastně tím pádem teď zmiňuješ ještě kromě metalu, tak asi takovou punk kulturu. To dneska, nebo zrovna na Slovensku v poslední době je to docela trend, ať už se bavíme o Berlin Manson, o Fakult, Edusin a tady tyhle interpreti. Je to nějaký směr, kterým by ses chtěl taky sám vydat? Takže myslíš, že by som robil niečo podobné jak Dušan Vlk a tak? Ale... Možná spíš hudebně, než vyloženě jako textově, že by to musel být nějaký statement. Ja tieto vedľajšie veci, čo sa týka toho, takto, keď zmiešam nejaký žáner, tak to neznamená, že ja sa chcem vydať teraz tým smerom. Ja to robím podľa nálady. Keď proste mal som náladu proste byť nasratý, chcel som byť nasratý, no bol som nasratý proste a ten metal proste mi vtedy prišiel ako vhodný oný proste, no, neviem sa vyjadriť. Takže som to použil a metal ma baví. Teraz nebudem prezrádzať, idem tiež miešať nejaké žánre a bavia ma. Ale to neznamená, že sa idem vydať teraz tým smerom, že teraz zo mňa bude metalista, alebo zo mňa bude spevák, alebo zo mňa bude, neviem proste, operný spevák, alebo čo, vieš proste. Když se takhle řídíš náladu vlastně, tak znamená to, nebo dá se takhle vytvořit vůbec nějaký dlouhodobější projekt, nebo něco, co by EP nebo album, které by mělo být nějakou souvislost nebo nějaký rytmus, tak jestli by se to dalo takhle vůbec vytvořit, když teda řídíš tou náladou, protože tak se můžou míchat různé žánry. Jo, ja som mal v pláne spraviť taký nu metal EP, no ma to potom prešlo. Lebo mne nálada vydrží dlho, či už dobrá alebo zlá, ale to neznamená, že mi vydrží do nekonečna. A tá nálada mi držala dovtedy, kým som si povedal, že asi jebať, čo sa týka toho EPčka, toho metalového. Nehovorím, že v budúcnosti by som ešte nejaké takéto veci nespravil, pretože kričať ma baví a mám sa ešte čo učiť, lebo aj kričať treba vedieť, čo sa týka hudby. Ale asi nie. A čo sa týka aj na nejakých väčších projektov, tak chcem od toho upustiť, pretože ak som na začiatku asi spomínal, ak som nespomínal, tak to ešte teda spomeniem. Mám v pláne teraz vlastne robiť trička a tiež nejaký podcastík, takže chcem sa teraz venovať alebo sústrediť energiu a čas na týchto veci a možno potom, keď zvýši, tak čo sa týka nejakých solových mojich vecí alebo väčších vecí, tak možno potom uvidíme. Já chápu, že asi nebudeš chtít prozrazovat nějak víc, každopádně teda co teda teď bude priorita? Spíš ta tvorba podcastu, triček, nebo hudba, nebo co teda nakonec vyhraje? Určite, lebo mám to už rozpracované, či už ten podcast, či už tie veci. A hej, no, proste tieto dve veci. Potom, keď to dokončím, keď to už pôjde teda, bude to fičať, tak sa zase začnem sústrediť nejakú tú energiu a čas aj na tú hudbu. V textech se vlastně dost vyhraňuješ. Jak jsem už říkal na začátku, tak vlastně nadávky, hodně nějak jako chceš se vyjádřit vůči těm, co ti možná ukřivdili nebo co tě jenom štvou, což je asi samo o sobě dost autentické, takže je pro tebe autenticita v tom umění obecně, nemusí to být jenom hudba, důležitější než úspěch? Hej, určite. A myslíš si, že by to mohlo něco změnit? Že kdyby to úspěchu opravdu dosáhl, že by se třeba něco zlomilo? Ja neviem. Možno. Ja som ten úspech ešte zatiaľ. No, úspech. Jak to myslíš? Úspech.
Úspěch myslím, když začnou přicházet peníze, začnou přicházet fanoušci Okay. a všechny tyhle ty věci, když začneš být třeba samostatný díky vlastnímu umění. Neviem ti to takto z hlavy povedať, lebo ešte to zatiaľ neprišlo, tie peniaze z toho, alebo nejaká sláva, alebo čo. Takže neviem. Dúfam, že nie. Ale asi nie. Ale neviem ti to takto povedať, lebo... Jasně, bylo to spíš otázka mířená na to, jestli si věříš, že bys to v sobě udržel a zůstal pořád autentický, protože pozorujeme to napříč různými rapovými světy, ať už je to v Evropě, u nás nebo v Americe, že se ta tvorba dost odklání od té původní už jenom kvůli tomu, že vlastně ti lidé nemají o čem rapovat najednou, protože už neprožívají tady tyhle ty situace. Ty jsi sám říkal, jestli ztrácel nějakou inspiraci tím, že se máš lépe, než ses měl, tak jestli by třeba hrozilo takové nějaké vyčpění. Jako... Složitá otázka, promiň. Ne, pohode. Ja mám vždycky čo povedať. Tam problém není. Len... neviem ti zaručiť to, že by som bol presne v tom období, keby sa to náhodou stane, že by som bol úplne presne taký istý, ako som teraz. Čo mi príde ako pičovina, pretože vlastne by som sa cítil na hovno, keby som presne taký istý v tom období, ako teraz, pretože by som sa s tým ničo neposunul, pretože všetky tie zlé vlastnosti, alebo tie negatívne minusy, ktoré mám teraz, a mal by som tam vlastne aj v tom období, vieš, to by bolo asi na hovno, ne? Takže dúfam, že v tomto zmysle nie, alebo vlastne hej, nie, no neviem proste, no chápeš, chápeš, ale v tej nejakej pokore, alebo v tom, že sa držím toho obsahu a záleží mi na tom obsahu a v tie veci, ktoré som teraz vravel teda, tak si myslím, že asi zostanú tak, jak zostanú, lebo neviem, príde mi to ako bullshit. A dá se teda rapovat stejně dobře a stejně plynule a že to jde od srdce, když se má člověk lépe, než když se má hůře? Jo. A myslíš si, že to teďka zrovna takhle pociťuješ? Jo. A toužíš teda se mít pořád lépe a pořád budeš rapovat tak dobře, he? Jo. Tak to je super. Mě by ještě zajímalo teda, co posloucháš, to jsme se bavili o té minulosti, co tě inspirovalo, co posloucháš právě teď, co bys doporučil? Ja počúvam toho strašne veľa. A či už toho metalu, či už toho rapu, ale nepočúvam len rap, nepočúvam len metal. Počúvam toho väčšinu, čo sa týka aj iných žánrov. Ja nemám problém si pustiť aj vážnu hudbu, ja nemám problém si pustiť aj nejaké pop sračky, ja nemám problém si pustiť kokot spievankovo, tralala, proste pre detičky. Ja nemám problém si pustiť hocičo. Čo by som odporučil, nejdem odporúčať nič. Každý si proste vypočuje to, čo chce a to, čo sa mu páči. Keď niečo odporúčim, tak si to aj tak nikto nevypočuje, pretože si povie, to je pičovina, ja si pustím to, čo chcem, takže tak. Takže když se tě zeptám napřímo, co bys doporučil mě? Okay. Já chci slyšet nějaké konkrétní jméno. Ja strašne rád počúvam Ocean Wisdom. On je z UK a má strašne dobré flowy, tie double timey sú fakt super. Veľa mu toho nerozumiem, popravde, a snažím sa, ale nejde to popri tých, no proste týchto veciach. Z Ameriky proste ti asi odporúčať nič nejdem, keďže tam to poznáš veľa. Ale napríklad Ghostman je dobrý, ale to asi počúvaš, sa mi zdá. Suicide Boys sú tiež v pohode. Extentacion, to tiež rád počúvam. A nějak ľudně si vypočuj, keď chceš. Tak jo, tak to si ještě párkrát pustím. Vlastně, co si vyjmenoval ty umělce, toho britského teda neznám, tak vlastně opět se to spojuje v to, že je tam nějaká žánrový mix. To znamená, není to čistě jenom rap, nebo rap je to řemeslo, ale hodně se tam mixují ty různé žánry, do čeho se rapuje. Jakým způsobem vlastně ses dostal zrovna tady k těmhletěm věcem. Je to fakt čistě jenom proto, že posloucháš všechno. Mm-hmm. Dobře. A vážnou hudbu, když jsi zmiňoval, dokázal bys do toho zarapovat? Neviem, neskúšal som to.
Takže neviem. Byl by to možná zajímavý projekt. Bol? Mě by ještě zajímalo, protože sám si říkal, že pochází z prostředí, kdy to bylo složité, to znamená nějakým způsobem ses potřeboval vymakat, potřeba ses vypracovat, určitě se chceš posouvat ještě dál, tak co by si vzkázal lidem, kteří se cítí na hovno? Nech sa tak necíti. A cítí se na hovno, protože si to třeba sami ani nevybrali, takovouhle cestu. Jak se držet té optimistické linky, jak se držet toho, že by se měli někam posouvat a nepropadli nějaké skepsy? Ja neviem, či môžem takto radiť do života a odporúčať, alebo hovoriť, ja neviem, akože takto, čo sa týka nejakých z mojich skúseností a veľakrát som sa cítil na hovno, až na takom leveli, že už som tu mal fakt chuť sa baliť, niekoľkokrát, ako som teda spomínal, no ale vtedy mať nejaký zmysel v tom živote, proste nájsť si niečo zmysluplné. A tým nemyslím niečo materiálne, tým nemyslím proste to, že teraz budeš vidieť zmysel v ľuďoch, ale zmysel vo veciach, ktoré proste ťa bavia a myslíš si a veríš, že jednoho dňa nemusíš mať z toho peniaza, nemusí byť z toho sláva, ale že ťa to fakt bude naplňovať a že kvôli tomu ráno budeš vedieť stať, kvôli tomu budeš vedieť pokojne, normálne aj zaspať. Ja teraz síce pokojne nespím, to je pravda, ale ja mám problém so spánkom, to je no. Ale skôr takéto veci proste, no. Mať nejaký zmysel v tom hnusnom, primitívnom živote, pretože ja som mal obdobie, kedy som videl zmysel v ľuďoch, alebo teda konkrétne v človeku a niekoľkokrát, ale vždycky som sa len proste na tom dodrbkal a uvedomil som si, že vlastne mať niekoho rád je super, na niekoho sa spoliehať je tiež super, ale vidieť v ňom zmysel taký, že do konca života proste to tak bude, je asi hlúposť, pretože nejdem to ďalej vysvetľovať, pretože si budem pripadať, že som už strašne múdry, takže hej. Já si myslím, že každý je někdy nějakým způsobem moudrý nebo něco si prožil a může přát zkušenost, takže si myslím, že jsi to řekl hezky. Teď ještě se dostaneme k praktické věci, abych to trošku odlehčil. My jsme se venku bavili o tom, co je dobré, jaký je dobrý spánek na to, aby tě nebolely záda. Můžeš to trošku přiblížit? Vyspíte sa na zemi. A proč? Lebo vám to zrovna, jak to žíkate vy po česky, záda. Vyrovná vám to vyprcané záda, píčo. Nejak takhle bych to řekl. Neviem, neumím žiť to vaše pofiderné ž, ja hovorím ž, ale počúvaj, jak proste, však ono to znie jak ž, ako žaba, takže... Dobře, takže spát na zemi, na tvrdé podlaze, to je... Podľa mňa, to je ja nehovorím, že spím každý deň na zemi, len proste raz som to tak spravil, alebo keď som spával na ulici, tak som to tak spravil, bolel ma chrbát a už ma potom na druhý deň nebolel, takže hej. Dobře, já jsem rád, že dal i nějakou praktickou radu posluchačům a posluchačkám. A ještě by mě teda poslední věc, když už to tady někdo poslouchá, tak co bys lidem vzkázal obecně, nemusí to být moudro, může to být úplně obyčejná rada, nebo to, co tě zrovna napadne. Jakýkoliv vzkaz. Nebuďte kokoti. Děkuju. Podpis Elbist. To ešte. Hostem 6. dílu Real Lovecastu byl Elbist, a.k.a. Martin Eremiáš. Papa. Díky. Pekný níček.